Ja o chvíľočku, o pár sekúnd privítam na pódiu pána Petra Vročku, ktorý vyštudoval právnickú fakultu Trnavskej univerzity, potom študoval na Central European University v Budapešti, pôsobil na viacerých pozíciách vo verejnej správe a v Trnave založil Združenie za lepšiu Trnavu alebo Lepšia Trnava. Kandidoval prvýkrát v roku 2014 a úspešne. A v roku 2018 takisto, tiež úspešne, čiže už ste tu druhé volebné obdobie. A počas jeho vedenia sa mesto výrazne zviditeľnilo vo viacerých už predošlým rečníkmi zmienovaných témach. To odkazovanie rečníkmi je také celkom dôležité. Trnava sa stáva nejakým etalónom alebo vzorom toho, ako možno komplexne pristupovať k riešeniu cyklodopravy alebo k riešeniu verejných priestorov aj so zapojením verejnosti alebo k starostlivosti o zeleň a rozvoj zelene. Takže privítajme z roku 2002 vicemajstra sveta vo footbacku Petra Vročku. Haló, haló, to je mikrofón, výborne funguje. Takže priatelia, po krátkej chvíle som späť na stage. Ďakujem za toto veľmi milé privítanie, to už som na to skoro zabudol, na niektoré časti tej histórie. Tak sme si to zopakovali a dnes by som krátko, len naozaj krátko povedal o nejakých veciach, ktoré možno sú dôležité pre nás, možno menej pre vás, uvidíme. A všetky sa týkajú nášho mesta. Keď sme pri histórii, tak tým smerom je pešia zóna, ktorá ale v 70. rokoch vyzerala takto. Soudruzi vtedy urobili vec nevídanú a rozhodli sa, že autobusíky, neviem koľko dvojprúdy, aut a parkovanie na tejto ulici skončia. A výsledkom bol vlastne, myslím si, že jedna z prvých peších zón v rámci bývalého Československa. Mne neostáva iné, než naozaj im aplaudnúť za toto rozhodnutie. Keď sa pôjdete prejsť po pešej zóne, uvidíte, že to je výrazne iné miesto. To, čo musím spomenúť, a kolega Kolár aj ostatní ma na to radi upozorňujú, že bohužiaľ je tam zákaz jazdy na bicykli. Čo sme urobili z určitých dôvodov, a to je hlavne ten, že sme ešte v úplne skorých fázach developmentu cyklistickej infraštruktúry a s tým súvisí aj relatívne horšia úroveň návykov bezpečnej jazdy na bicykli. Takže verím tomu, že to je len prechodné a postupne sa dostaneme k tomu, aby si ľudia dokázali veľmi prirodzeným spôsobom šerovať ten spoločný priestor. Určite ste niekedy počuli, keď ste fanúšikmi urbanizmu alebo rozvoja miest, o tzv. 15-minútových mestách alebo o tom, že mesta je treba budovať tak, aby boli čo najviac koncentrované, aby sme skracovali dojazdové vzdialenosti a aby sme ľuďom pomohli čo najefektívnejšie sa presúvať aj inými spôsobmi prepravy alebo dopravy, než je naše klasické obľúbené autíčko. Naša veľká výhoda oproti iným samosprávam je, že aj vzhľadom na to, že sme krajské mesto, sme naozaj veľmi kompaktní, nie sme až tak zaťažení satelitmi ako Bratislava, respektíve iné mesta, takisto keď sa pozriete na Trenčín alebo Banskú Bystricu, nie sú tak koncentrované a ich dojazdové vzdialenosti sú výrazne horšie. Naša veľká výhoda je, že naozaj mesto, kde je peši všade blízko a bicyklom ešte bližšie. Keď sa pozriete, na úrovni 5 kilometrov žije 63 tisíc ľudí s trvalým pobytom a možno ďalších 20 tisíc, ktorí tu iba prebývajú, pracujú, ale nemajú trvalý pobyt. V spojení s tým, že Trnava je na našej krásnej biednej rovine, s minimum dažďa pre nás robí, aspoň z môjho pohľadu, ideálny priestor alebo ideálnu municipalitu na to, aby sme rozvíjali cyklodopravu serióznym spôsobom, tak ako ju vidíme v krajinách, kam sa radi chodíme inšpirovať na severe Európy. Toto sú dva nejaké modely a
keď dolu vidíte, že nastal správny čas na zrovnoprávnenie verejného priestoru, tak mnohí síce hovoria, že sme cyklofašisti alebo uprednostňujeme cyklistov, ale v skutočnosti to, čo nám ide, ide nám o nejaký balans, o nejakú rovnoprávnosť toho, ako sa jednotlivé skupiny obyvateľov, a teraz nemyslím iba sociálny status alebo vekový status, ale skrátka, aby každý si bol schopný nájsť v rámci toho streamu, v rámci tej komunikácie svoje bezpečné miesto. To naráža na rôzny odpor a pre mňa hlavným leitmotívom tohto slajdu je slovo, ktoré sa volá odvaha, lebo keď nemáte odvahu robiť nepopulárne rozhodnutia, tak nejaký osvietený kolega zo severu vám povie, že to má vyzerať takto, alebo ešte viac limitované, ale potom si pozriete Facebook, kde vám dajú krásnu spršku nejakých bláznivých komentov, ľudia, pre ktorých auto je hlavným centrom života, od vás budú požadovať maximálne zachovanie parkovacích miest, tí budú chcieť ešte ďalšie a ďalšie požiadavky a vy máte dve možnosti. Buď urobíte to, čo je správne, a všetky príklady zo severu to ukazujú, alebo urobíte to, čo je pre vás politicky príjemnejšie a tá druhá možnosť vedie do pekla. To vám hovorím hneď na začiatku. To znamená, že keď nemáte odvahu robiť ťažké rozhodnutia, tak nerobte túto prácu. Krásnym príkladom toho je príklad ulice, ktorá sa volá Študentská. Je veľmi pravdepodobné, že Dan alebo kolegovia z cyklokoalície vás aj na túto ulicu zavedú. A keď sa pozrieme na toto rozdelenie, tak táto horná verzia sa asi nikomu nepáči. Tuto už to začína dávať trošku väčší zmysel. Ale keď sa pozrieme sem, tak takto to vyzeralo, povedzme, pred rokom a pol alebo pred dvomi, kedy toto nie sú legálne parkovacie miesta, to je proste jazdný pruh, ktorý sa autá rozhodli okupovať. A sme nad tým zatvárali oči, potom začali prebiehať diskusie, že či je toto naozaj to, čo chceme. Potom prišiel COVID a s ním aj úžasná príležitosť na to pritlačiť na pilu trochu viac, než je bežné. Aby sme sa dostali aspoň sem. Toto usporiadanie ide o rovnaký uhol pohľadu. Toto usporiadanie je samozrejme výrazne férovejšie pre všetkých účastníkov premávky. Vtip spočíva v tom, že toto je jednak z najkrajších bulvárov a je dôležitý aj tým, že sa priamo na ňom nachádzajú dve stredné školy, základná škola, ďalšia stredná škola a internát vysokej školy je trošku ďalej. Denne využijú túto komunikáciu, myslím si, že 6 až 9 tisíc účastníkov premávky, čo v praxi znamená, že zarátame tam peších, cyklistov, autobusy, nákladné autá, aj vodičov. A vtip celej tejto situácie spočíval v tom, že po inštalácii toho cyklopruhu sa spustila extrémny hejt, extrémny tlak, totálne bláznovstvo, kde budú tí ľudia parkovať, čo budú robiť, ježišmaria, kam sa podejú všetky tie autá, čo teraz všetci zomrieme. Vtip spočíval v tom, že tu nebola absolútne žiadna regulácia parkovania. 70 aut blokovalo priestor pre 6 až 9 tisíc ľudí, zhoršovalo výhľadové podmienky, vidíte, že sem by som sa nepostavil s bicyklom, ani ja nie to ešte výsť dieťaťom. To, čo sa stalo, je, že pre každého je zóna bezpečnejšia, zlepšili sa podmienky pre vodičov, autobusov, pre cyklistov, pre peších, ktorí sa už nemusia deliť o nejakú časť komunikácie. A aj napriek tomu to bola jedna z najťažších vecí na vysvetlenie pre ľudí, ktorí paradoxne väčšina z nich tam nikdy neparkovala. Ale riešili cudzie problémy, ktoré ani neexistovali, lebo vtip spočíva v tom, že všetky budovy, ktoré sú tu, majú vzadu ešte vlastné dvory, kde môžu parkovať. Musím sa priznať, že väčšina opatrení, ktoré robíme, sa stretne s veľkým pochopením u kolegov poslancov z mestského zastupiteľstva. V tomto prípade boli pekne zmetení a mali obavy, lebo naozaj ten backlash, tá spätná väzba od ľudí bola veľmi negatívna. Ja som osobne toto rozhodnutie nikdy neľutoval. Dnes aj vďaka informáciám zo sčítačov vieme, že cyklotrasa je využívaná
a rozhodne sme zbezpečnili podmienky pre 6 až 9 tisíc účastníkov na úkor 70 aut, ktoré doteraz blokovali jazdný pruh. Takže pre mňa vôbec žiadne váhanie. Toto je jedna krásna ulica, my sa nachádzame tu za rohom. Keď som ja prišiel do úradu, to vyzeralo ešte takto. Toto je, myslím, záber z roku 2013, možno z prelomu 2014. Vtip spočíval v tom, že predchádzajúce vedenie postupne sa snažilo rekonštruovať jednotlivé úseky centra, malo zámer rekonštruovať aj túto časť, pripravovalo projektovú dokumentáciu. Vtip ale spočíval v tom, že projektová dokumentácia počítala presne s tým, čo tu vidíte, len s novými povrchmi. To znamená, že predstava predchádzajúceho vedenia bola áno, zrekonštruujeme centrum, ale pre nich rekonštrukcia centra znamenala rekonštrukciu povrchov. Nemali nejaký eminentný záujem nad tým rekonštruovať myslenie ľudí, lebo to je najdôležitejšia funkcia primátora, aj keď o tom veľa ľudí nehovorí, ale vy sa musíte snažiť svojou pseudo-odvahou naštartovať nejakú zmenu v myslení a tá môže potom odzrkadliť zmenu v správaní. A tieto dve veci sa môžu meniť. Najprv možno bude správanie a potom myslenie, ale výsledok bude ten istý, výsledok bude pozitívny. Geniálny architekt pán Gehl povedal, že prídu tí, ktorých pozvete, a to som veľmi skrátil jednu z jeho známych citácií, tak my sme niekoho pozvali. A toto nie je záber z nejakého eventu, toto je záber z bežného letného dňa na Hviezdoslavovej. Pre tých, ktorí majú radi šokovú terapiu. Kam sa podejú všetky tie autá? Čo sa teraz stane? Všetky tie obchody skrachujú? Idete zabiť mesto? Toto si nemôžeme dovoliť? Deti sa nedostanú do školy? Ako ich budú brať rodičia na autách? Prosím vás. Budíček. Opäť sme pri tom, že je nutné urobiť rozhodnutie, ktoré nebude populárne. Ja som sa tiež celku triasol, keď som to na mestskej rade ohlasoval, že proste vedenie mesta sa rozhodlo, že to bude takto, lebo vtedy sme bohužiaľ nemali väčšinu v zastupiteľstve, ale našťastie zastupiteľstvo nie úplne môže hovoriť do takýchto rozhodnutí, našťastie. Ale dnes to bolo v prvom volebnom období a dnes vlastne máme 24 poslancov z 31, čo je naozaj kľúčové na to, aby aj nepopulárne reformy prechádzali. Toto boli pešie zóny v nejakom období. Teraz sa pozrieme, že kde by mali byť čoskoro. My sa snažíme pracovať s územným plánom tak, že toto je úplne centrum mesta, tak historického, a vtip spočíva v tom, že snažíme sa postupne auta vytláčať na jeho okraj, kde je séria záchytných parkovísk, sú aj podzemné parkovacie kapacity, ktoré nie sú ani náhodou plne vyťažené a to nám dáva jasné indikátory na to, aby sme rozširovali postupne zóny peších zón. To znamená, že dnes sme na úrovni tých modrých, ale už v územnom pláne pri rekonštrukciách predpokladáme, že sa dostanú aj na tie červené úseky. Výsledok ste videli pred chvíľkou, takže tam naozaj opäť žiadne váhanie nesmie byť. Ja mám rád tie čínske videá, kde sa buduje infraštruktúra závratným tempom a v jednom verejnom obstarávaní sme si povedali, že rozhodovať nebude úplne iba najnižšia cena, ale zároveň aj najväčšia rýchlosť. A výsledok bol, že to, čo vidíte teraz, sú základy dnes už najvyťaženejšie cyklotrasy v meste a ten proces vyzeral nejak takto. Škoda, že nemáme hudbu, ale s tým sa zmierim. Keby sa všetko dalo robiť takto rýchlo, tak určite pán minister Doležal, neviem, či tu ešte je, by sa potešil. Takto by som to chcel, aby aj mne išli všetky aktivity, ale bohužiaľ toto bola jediná, kde to išlo naozaj takto expresne a za týždeň nám vznikla nová cyklotrasa. Takže keby sa toto dalo robiť častejšie, môj svet by bol oveľa krajší.
Je to zároveň úplne najrychlejšie vystavaná cyklotrasa, si dovolím tvrdiť, minimálne v Československu. Bol by som radšej, keby bola širšia, určite aj Dan Kolár z cyklokoalície by bol radšej, keby bola širšia. Denný nápočet, výhoda je, že dnes už máme v tejto zóne aj sčítače a denne po nej prejde v tom úplnom píku 1600 až 1700 ľudí na bajkoch. Jej veľká nevýhoda je, že je v úplnej blízkosti jednej z najvyťaženejších ciest, takže aj keď sa pozrieme na modal share, tak sa nachádza stále iba pri 6 alebo 7%, ale treba si uvedomiť to množstvo automobilov, ktoré prejdú jednou z tých tranzitných ciest. Myslím, že to bol Dan, čo hovoril, a myslí si to obrovské množstvo ľudí, že v Trnave sa robia len cyklochodníky, čo je samozrejme totálny nezmysel. To, že sme možno lídrom v budovaní cykloinfraštruktúry na Slovensku, to je síce pekné, ale v skutočnosti oproti serióznym a rozvinutým krajinám severu sme úplne možno na hranici stredoveku alebo niekde v začiatku 80. rokov at best. Ale snažíme sa, aj preto sme dnes tu, vždy sa chceme učiť od najlepších a niekto proste musí rozrážať tú úvodnú vlnu aj za cenu nepopularity. Dnes to vyzerá zhruba takto. Červené trasy sú hotové, sú na nejakej úrovni, bohužiaľ nedosahujeme zatiaľ ani zďaleka ten štandard severu, ktorý by sme chceli, ale ja som zástancom toho, že treba niekde začať a vieme sa potom následne tvrdou prácou prepracovať aj ďalej. Práve preto chceme pracovať s expertami, snažíme sa čo najviac spolupracovať s cyklokoalíciou, kedykoľvek môžeme, ideme na štúdijnú cestu na sever, to vždy odtiaľ prichádzam s úsmevom na tvári, inak taký vtípeček, to odľahčím. Keď som začínal chodiť na študijné cesty, vracal som sa s depresiou. V prvom volebnom období proste som išiel som tam, vrátil som sa naspäť a bol som v totálnej depresii, lebo som videl ten priepastný rozdiel medzi nami a nimi. Dnes už sa vracam s úsmevom na tvári a nie preto, že by sme boli nejaký úžasný, ale preto, že sme možno urobili krok dopredu a hlavne preto, že som zmenil svoj postoj. To znamená, že snažím sa zobrať najviac tej pozitívnej emócie a použiť ju na energiu do svojej ďalšej práce. Takže toľko malé okienko z psychohygieny. Keď sa pozriete, ani zďaleka nedosahujeme ucelenú kostrovú sieť, ale hovorím, je to niečo, na čom budeme pracovať. Aj vďaka eurofondom v budúcnosti a aj vďaka ministerstvu dopravy dúfam, že ten bezprecedentný influx peňazí, ktorý nás čaká, budeme schopní aj efektívne využiť. Inak niektoré mesta na Slovensku by dali neviem čo za to, keby boli aspoň tu. Tak ale stávajú sa aj horšie veci v živote. Dôležité je, aby sme sa pri našom rozhodovaní neriadili iba pocitmi, aj keď ja som veľmi presvedčený o tom, že pocity a vnútorné presvedčenie je veľmi dôležité pri rozhodovaní, ale v mnohých prípadoch je absolútne kľúčové vedieť sa spoľahnúť na dáta. Výsledok dátových meraní alebo čiastkové výsledky môžete vidieť tu, v tej hornej časti. Vidíte modal share alebo zjednodušený modal share alebo modal split, neviem, ktoré slovo je úplne najsprávnejšie. Práve na tej rybníkovej, ktorú sme si ukazovali, že veľmi rýchlo bola postavená, je najviac vyťažená, ale zároveň bohužiaľ trpí tým, že cez ňu prejde obrovské množstvo aut. Chcem veriť tomu, že pri iných cyklotrasách by ten, toto je podiel cyklodopravy, podiel peších, ten zbytok je úplne šialený. Ale trpí tým, že po nej naozaj prejde obrovské množstvo aut, ale stále je to nejaký štart. Takže dôležité je vedieť, koľko máme účastníkov, podľa toho vieme plánovať, áno, prichádzajú nám z tých a z tých sídelných častí a tam chceme, nechceme alebo musíme prioritizovať dobudovanie ďalšej infraštruktúry pre peších alebo pre cyklistov. Tento spodný graf vlastne tu sme niekde spustili sčítač, to bolo ešte v roku 2020. Čierna krivka je predchádzajúci rok a vlastne zelená krivka je tohtoročný počet cyklistov v porovnaní podľa jednotlivých týždňov na tejto cyklotrase. Vidíme, že teda ten štart bol nejaký. Bohužiaľ v Trnave a na Slovensku stále
commuting alebo dochádzanie na bicykli je prúdko závislé od počasia. Nie sme ani zďaleka ešte natoľko odolní, natoľko mentálne nastavení, aby sme to brali ako náš faktický dopravný prostriedok a prispôsobili svoje oblečenie a mindset tomu, že to počasie není úplne úžasné. Takže tomu zodpovedajú aj niektoré tieto výkyvy, respektíve to, že krivka postupne klesá k letu, chvíľu sa drží a potom opäť klesá. To, čo sa mi páči, je toto. To mám rád. Čím je nárast vyšší, tým som ja spokojnejší. Aktuálne prekračujeme 20% medziročný nárast prejazdov, čo je fajn, keby sme to vedeli ešte zvýšiť, bol by som zase oveľa viac happy. Takto vyzerajú naše kľúčové cyklotrasy v denných číslach. Hore vidíte dátum, kedy toto meranie nastalo. Toto je ten pík, vlastne píkový deň Rybníkovej. A vidíme tu rôzne ďalšie cyklotrasy, ktoré majú rôznu intenzitu. Veľká výhoda je, že vlastne tento rok sa už dosiahol nový maximálny počet prejazdov prakticky na všetkých týchto cyklotrasách, čo mne teda jasne hovorí, že ľudia viac a viac sa adaptujú na to, že vznikla nová infraštruktúra. Často kolegovia, ktorí nemajú príliš skúsenosti, sa ma pýtajú, že čo majú robiť, že či majú budovať tie cyklotrasy, keď je tých cyklistov tak málo. A ja sa im snažím vysvetliť to, že absolútne kľúčové je mať kvalitnú infraštruktúru a ľudia si ju nájdu. To je úplne kľúčové. Bez kvalitnej infraštruktúry budete spokojných zákazníkov hľadať iba veľmi ťažko. Toto je cykloveža, to je taký publicity stunt, počin, ktorý máme v meste. Kolegov zo severu to určite nenatchne, lebo jej obrátkovosť je relatívne nižšia. Keď mám byť totálne úprimný, tak keby som ju mal platiť vyslovene zo svojich peňazí, asi to neurobím, ale dnes sa ukázalo, že dokázala vykryť veľmi dôležitý aspekt pre mňa osobne podpory používania bicyklov v meste, a to je, že nemám úzkosť toho, či ten bicykel na stanici ešte nájdem, keď sa vrátim. A naozaj bezpečnosť tejto veže je to, čo je vlastne jej najväčším plusom. To, čo je jej minusom, je obmedzená kapacita a rýchlosť príjmu a výdaja. To si budete môcť pozrieť aj na field tripe, respektíve na workshope. Dnes sa už dostávame do bodu, že bežne sa počas hlavnej sezóny stáva, že cykloveža je plná. A preto som aj rád, že je tu viacero expertov na parkovanie bicyklov pri železničných a autobusových staniciach, a budem veľmi rád, keď budeme môcť využiť práve vašu expertízu na prípravu už úplne klasického parkovacieho, montovaného parkovacieho domu pre bicykle severského typu. A zároveň je v celku komické, že naša cykloveža je najvyťaženejšia v Čechách a na Slovensku. To, čo prekvapilo aj mňa v rámci cykloveže, je ten nárast, kde vlastne rok od roku zdvojnásobujeme čísla v jednotlivých mesiacoch. To ma naozaj pozitívne prekvapilo, ale ukazuje to, že ľudia tomu produktu dôverujú a chcú ho používať. Tá podpora cyklodopravy, okrem toho, že sa snažím teda ísť nejakým príkladom, nie len v obliekaní, ale aj v používaní, je viacero doplnkových aktivít, medzi ktoré patrí aj bike sharing. Náš bike sharing používa free float systém, čo v praxi znamená, že máme iba virtuálne stanice, kde môžete tieto bajky odparkovať. Máme ich za veľmi, veľmi smiešné peniaze. Naozaj sú to iba desiatky centov za 15-minútové úseky, s tým, že viete si dokonca vyskladať s pauzovaním prakticky celý deň zadarmo. To znamená, že aj čo sa týka záťaže peňaženky, je to úplne, úplne mizivá suma. To, čo je na nich zaujímavé, je, že sú to elektrobajky. Čo sme tým chceli docieliť, aj za cenu vyšších vstupných nákladov sme chceli ľuďom, ktorí doteraz bicykl nepoužívali, zažiť niečo, čo poznajú z auta, a to je to, že zašlapnem a ono to ide. Nie je to určite udržateľné, určite to musí mať nejakú hranicu, a po nej už chceme podporovať primárne iba klasiku, a to je manuálne pedálovanie. Aj napriek tomu je to veľmi populárna záležitosť. Dnes sme v máji sme na dennom priemere 1000 výpožičiek pri 130 bicykloch, ktoré sú v obehu v každom čase. Áno,
skúsim zrýchliť. Toto je jeden starší projekt, boli to malé skladačky, ktoré sme požičiavali vysokoškolákom, myslím si, že medzi nimi mal vcelku úspech, naozaj za veľmi smiešný poplatok. Toto je nový projekt, nový pre nás, veľmi známy pre mojich kolegov z iných krajín, Cycling Without Age. Dnes aj starší ľudia, ktorí majú problémy s mobilitou, ktorí majú problémy so socializáciou, pre ktorých sa často domovy seniorov stávajú izolovanou bunkou, v ktorej nedokážu ďalej prospievať, majú možnosť ísť na čerstvý vzduch, vnímať mesto ako také, bez toho, aby museli zaťažovať svoj pohybový aparát. Takže som veľmi rád, že sme dokázali implementovať aj túto záležitosť. Toto je super vec, trnavská rodina na kolesách, môj obľúbený prvok. Neviem, či sme to boli v Groningene, alebo kde, v ktorom roku bol Cargo Bike Fest. Vyskúšali sme všetky možné aj nemožné kargáče. Toto je víťaz nášho testu. Sme s ním absolútne spokojní, naozaj, čo sa týka manévrovateľnosti a tak ďalej. Dali sme tomu nejaký krásny model aj komunikačný a rodiny s viacerými deťmi si to naozaj obľúbili. Toto je náš najnovší projekt, ale opäť veľmi stará záležitosť v iných mestách. Sú to klasické, iba trojrýchlostné bicykle, ktoré chceme za malý poplatok ponúkať stredoškolákom práve preto, aby sme v nich jednak podporili tú snahu používať bicykel, aby pochopili, že sú oveľa rýchlejší než ich kolegovia, ktorí idú buď pešo a že sú oveľa ekonomickejší a klimaticky viac pozitívny, neviem, či som to takto nazval, alebo sú viac proklimatickí oproti tým známym, ktorí chodia na aute. A to je všetko. Ďakujem vám za pozornosť. A ešte úplne posledná vec. Spomínal som to, čo hovoril Dan Kolár, že my sme vlastne okrem cyklodopravy v skutočnosti lídrom aj v niečom inom. Povedal som to na začiatku? Ja mám pocit, že nie, ale pokojne to zopakujem, ak to už zaznelo. Super. Takže... v skutočnosti, keď je Trnava v niečom naozaj bezprecedentným lídrom, tak je to vo výstavbe a podpore športovej infraštruktúry a telovýchovy. Určite sme lídrom v prestavbe verejných priestorov. Sme určite lídrom, pokiaľ sa bavíme o počte obyvateľov, vo využívaní architektonických súťaží pri tvorbe verejného priestoru. A to sú oveľa kľúčovejšie atribúty, než by si niekto mohol mysleť. Takže keď vám niekto bude hovoriť, že v Trnave sa robia len cyklotrasy, tak proste nevie, o čom hovorí. Okay. Díky moc. Ďaká, ešte tu zostaňte. Hej. Ja mám komentár a mám otázku a potom bude ešte krátky priestor na nejaké 3-4 otázky. Ten komentár je, že keď som tak počúvala, tak vidím a počujem, že primátor sa vie pochváliť. Určite, a má sa určite čím pochváliť, aha, takže super. A tá otázka je, asi mnohých pracujúcich v samospráve poznáme takýto spôsob hejtovania, aha, takého, že keď vlastne tá diskusia na Facebooku a na sociálnych médiách preváži zrazu tú, aha, mieru tej logickej argumentácie, aha, tá diskusia sa stáva niekedy iracionálna. A takéto kľúčové zaznelo, že musíme to ustať, hej, že keď sa bojíte hejtu, tak do toho ani nechoďte, ale čo sa dá ešte odporúčiť pri zvládaní takýchto diskusí? Odpojiť sa od Facebooku. Ja som sa kedy si snažil, okay, zapájať aj mimo mojej osobnej stránky. Dnes klasický Facebook totálne mentálne ignorujem. Riešim iba komunikáciu na vlastnej stránke pre kolegov, ktorí sú v nejakom rozhodovacom procese. Keď dáta, odborníci a medzinárodné skúsenosti hovoria, že sa to má robiť takto, tak to tak proste robte. Nepočúvajte ľudí, ktorí nevedia vôbec, o čom hovoria, majú evidentne nejaké vnútorné problémy a ich cieľom není zlepšiť mesto. Váš hlavný cieľ je zlepšiť mesto a využiť pri tom všetky dostupné informácie, ktoré máte. A keď odborníci a dáta hovoria, že toto je tá správna cesta, nebojte sa na ňu vykročiť. Ďakujem. Dáme priestor na nejaké 3 otázky. Martin, ja ti podám svoj mikrofón, či je tam ešte mikrofón. Vymeníme sa, dobre. A prosím, zdvihnite ruku, ak chcete niečo okomentovať. Ďakujem pekne. Ja by som možno práve nadviazal na tú otázku, že jedna vec je Facebook, ale že či tú zmenu myslenia nejakým spôsobom cítiť a máte možno nejaké dáta, že tí ľudia akože chápu, začínajú chápať, že to je dobrá cesta. Jednak sú to tie dáta, ktoré som prezentoval, to znamená, že počet užívateľov rastie a možno aj štruktúra tých užívateľov, keď sa pozriete, dnes už je prakticky totálne bežnou súčasťou rodiny s menším dieťaťom mať nosič a ísť na tom bajku. A vzájomne sa tie rodiny medzi sebou motivujú, takže určite áno, jednak je to vidieť aj na zložení
užívateľov, ale aj na dátach. Takže priestor na ďalšiu otázku. Zdvihnite ruku, prosím, môže aj vzadu niekto, keď vás nevidíme, tak zakričte. Martin, ja nevidím, takže neviem, či ty vidíš niekoho. Takže asi bolo všetko dôležité povedané. Takže ešte raz potlesk, nech sa páči. Poďme.